Čaute ľudia, vítajú z nového videa o hry Plants vs. Zombies a ja tu mám dvoch bossov, ktorých som ešte neporazil, ani som nebol v tom kole. Tak poďme rovno na tohoto, lebo neviem, ja by som aj pokračoval, ale ja neviem sa dostať do tých ďalších biomov a neviem akože, ako sa tam dostať, lebo asi keď zničím bossa, tak dostanem nejaký unlock, neviem. Zmienilo sa mi tu veľa vecí, ako získal som veľa rôznych kytiek, potom som bojoval ako v aréne, tam mal už nejakých 113 trofí, či proste koruniek. Ty kokso, to čo je? Ok, ľudia, tak to bude asi môcť zabrať trochu technické mozgové bunky, zapíname, jo. Toto je čo? Pre boha. What the heck? Čo to je? Nechopím. Počkať. Nie, tento mi tu bude robiť hroby, nie. Kokso, prčic. Boomerang Master. Dobre, on to dal. Sam Bung Choi tu bojuje za svoje rodiny. Bojuje tu, aby to dal, aby to dokázal niečo, že je pán. Môžem zmraziť bossa? Nemôžem. Tak to je porada. Ja dám toto na ten hrob. Aha. Tak ja tu stávam pol hodinu, ty kokso, a on mi len tak prejde a zničí mi to, no tak to je super. Ja nemôžem trafiť, to je nejaký cheater, nejaký lifehacker. Poď! Prr. Tak ale tak si župlej! Kokso tak teraz dostal dobrý placok. Ježišmarja. Počkaj. Dobre, ja už tie zvuky nebudem robiť, ale je to brutálne úsled. Neodchádzajte! Bam, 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 bam. Aha, tak zase mi to prejde a zničí mi to ľudia, tak tu musíme stratégiu robiť nejakú. Zmrazí ho to, toho bossa. Aha, tak jeho to iba spomalí. No tak to je porod. Ty kokso ľudia, ja neviem, napínam výsobu, ja neviem, čo mám robiť, neviem, čo mám hovoriť, neviem, čo sa tu má odohrávať, ale on prdí zombíkov? Tak toto vážne nechápem. Nie, to koľko je tu tých kyblových? Čo to je, ty vole toho? Bam, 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 bam. Bum. Ok, ľudia, dávame nejaké ability, počkaj, ja chcem dať na toho... Kokso, tu kde nikto není, no tak tu je porod. Bum. Toto musíme zhasnúť týchto cápkov, lebo to bude veľký špatný. Tady vidím veľký špatný. Poď, Bong Choy. Boxuj, ideš. Rocky Balboa sa púšťa do Davida, čo jak sa volal v tom filme. Dvaja Rocky Balboa, bum, už ide k zemi. David ide k zemi, proste pada, už ide z plných síl, ale už nevládze. A už iba bumerankom dorážame. Aha, tak nedorážame. No, tak to strídeme. No porod. Ľudia, ináč ďakujem za 161 odberov, ste fakt najlepší na svete. Thank you. Čo dostaneme? To je tohle, ty kokso, nejaká striptease baletka zombícia, či čo to je? No už to zeber! Nemám to celý deň. Tan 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 tan. Ľudia, ináč chcem že keby ste chceli nejaký diel, že napríklad že by som hovoril nejaké vtipy proste v tom diele, ale akože normálne vtipy nejaký tak napríklad 10 najlepších vtipov, ktoré viem, a potom by ste pod to napísali do komentára, že váš vtip, a ja by som ho dal do videa, tak môžete aj pod toto video napísať nejaký vtip, možno ho dám do videa, no možno určite. Ok, ľudia, nebudem to obkýcať. Wow, it's triple. A to čo ako? Nedostane žiadny unlock? Kok
jsem měl už není po... To jsem piňátu, no to se vyplatí. 1000 coinů. Nice, tento cluster, keď už končím. Nice, to tu. Ty koks, normálně, boh ma vyslyšel. Nice, 3 do repeatera. Tak za ty 3 si můžeš tak vytrhnout moje... Moje IQ, jak to slušně povedať. Boj. Kokšo, nesmůže. Dobre, idem upgradenout tie kitky, metky. Inak môžete sa prezadnúť na moje kitičky, ako sú úplne parádne a prekrásne, ja viem, nemusíte mi ich chváliť, dobré ľudia, nemusíte mi ich chváliť, ja viem. Dobre. Ako sa volá tento? Greybuster, Greybuster, Boomstick Industry. Zrazu budem mať prepálené zvuky, hej ľudia, daj vám hádanku. Je to vaše, ale ostatní to používajú viac než vy. Kto to do komentárov uhádne, tomu... Proste, kto to uhádne, tak ja neviem, proste poviem, že do videa, že kto to uhádol, okej? Okay? Tak hádajte, hádajte, tipujte. Hádajte. Týpu ujde a ja mám cherry beards, cherry bombs, to sú parádne kytičky, Som máme druhý Justin Bieber. Nie, ľudia, dúfam, že sa mám video, ne, jak som tam tancoval, taký dance. Dúfam, že sa vám páčilo, dali ste lajkos, lebo už tam je 24 lajkos, čo je neuveriteľné. A 240 zhliadnutí, no ja keď som to videl, ne, tak ma skoro odfajčil. Pirátska loď, piráti z Karibiku. Oh my god. On to. Pasa aquí tu pusa, pagadisa. Okay. Hata. Nie, neber mi môj kanón, chlapče môj. To keby si mi zebral kanón za 400 eur z bazárku, tak to by si tu neskončil. Dobre, ty počúvaš. A BUM! Krásny hitos. A BUM! Tu jaká ta cherry beers uberá, tak ale to som nečekal, to som teda nečekal. Ho, baj, hej. Ty kakso. Ok, ľudia, BUM! Dragonov tu dávam, pokladám, ale už mi hneď zničia tento obrovský. Boss mi to zničí, ale dávam tu všetko, snažíme sa, zachraňujeme tu životy. No to zase nie. Ľudia, toto nevybude dobré, toto nevybude úplne dobré. Oh no. Oh, it's triple. Aha, takže no paralická, zase mi tu sadko ponocil, no ja som stasný. Opováž odskočiť, chlapče. Bum, dobre. Tak sa mi páčiš. Tak, aby toto, počkať ešte, musíme dať takto bumbac. Bumbac a ešte... Pekne vás to utraslo zo zemu, dúfam. Chlapci moji. Toto bude veľký špatný. Aha, tak dobrý mis. Mi teraz, dobrý doč. Počkej, co tu malo? No tak tu je teda iná porol. Počkej, bum. Strawberries in the house ring. Ok, ja som trochu premotavý na toto video, lebo ty posiela si úplne zažilný, ty kusia, neviem čo mám vyprávať, toto je... Lietajú kokonaty, neviem, jak sa to volá, ale zdá sa mi, že kokonat, neviem čo tu, lietajú tu kukurice, píšu tre hračky, toto není normálne, lebo sú to ako moje hračky, oh yeah. To sa vôbec nerimovalo, ale mi to úplne... Oh no, bum, strawberry, dávaj, bum! Všetko tu vybuchuje, ľudia, to je neuveriteľné. Až moc to prežívam, si myslím. Ale iba trochu, ja mám klamať. Zas tak moc to neprežívam, ako...
Že moc to neprežívam. Keď dávame bum, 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 všetky kokonaty vypustíme a vyhrávame na plnej čáre. Roky Balboa, nie, toto sú kokonaty, takže naše diela porazili pirátov z Karibiku. Keby som zjistil, že to nenahrávam, tak by som sa asi odstrelil za strelu na 20 razy. No daj mi to už, čo to je toto, umre. To čo je toto? Tu kabel, tam kabel. Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Či je ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? Čo nenabíja, nenabíja oné mobil? Tak to je veľký špatný. Tady vidím veľký špatný. OK, čo tu máme? Piňa. No to pi. No to pi. No to. OK, upgrade na coconuts. It's very strong. It's very fantastic. Upgrade na toto. Nice, toto parodičné. No tak. Tak to sa len tam nevidí, chlapci. Čišmarja. Little beast, it's tripping, it's a fucker, separator. Ok, bolia. Od nám konca nám nový svet krás, ktorý sa pása na lúke, ako balúke, ako baletka, ako paštečka, ako pastečka fajnúva. Ježiš. Ok, tak dáme si ešte jeden detox, stíhame to, dúfam, že to stíhame, ale ak nie, tak to je veľký, veľký, veľký špatný. Dobre ľudia, tak toto už si necháme asi na příště, tak čaute ľudia a vítam a dajte like a odber a dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že tu dáte like. Ďakujem za minulé lajky, síce nechopím. Ok ľudia, prosím dajte like, zdieľanie, odber. A hlavne ten odber, zdieľanie a komentus a lajkos. Proste všetko, čo vám tu povedám, bude zle. Dobre. Tak čo to ľudia, majte pekný deň a víkend, neviem, dobrú noc, dobrý deň, dobrú chuť, či jete, neviem, proste čo.